Príjemný večer, vážení kolegovia a kolegyne. Dovolte, aby sme vás v dnešný deň privítali s pani Veselou na našom živom vysielaní. Zvlášť srdečne chcem privítať všetkých nových, ktorí ste boli registrovaní v poslednom období, alebo proste vás niekto pozvali ako priateľa známeho na toto naše živé vysielanie. Naše živé vysielanie má taký cieľ, chce ľuďom priblížiť filozofiu marketing, produkty, jedinečnosť, skúsenosti. V žiadnom prípade nedokáže nahradiť žiadne kontakty, individuálne pohovory, produktové školenia, ktoré robíme. Takže berte naše živé vysielanie, že je to také udržiavanie kontaktu medzi nami a sponzormi, medzi spolupracovníkmi, medzi týmami, pretože veľmi ma teší, že keď niekedy proste četujete, že sa dokážete pekne pozdraviť, že si dokážete popriať a tak ďalej. A ja si myslím, že práve presne o to ide, aby sme takouto formou smelovali celý ten náš tím pri tomto našom živom vysielaní. My sme si dneska s pani Veselou postavili taký troška širší cieľ. Dnes je metodika, to znamená, je to školenie, ktoré by malo byť pre manažerov. A vždy vychádzajte z toho, že ak vám odprezentujem nejakú časť, nejaký slajd, tak niektoré slajdy máte zvládnuté. To znamená, že poviete práve toto dohadovanie termínov, alebo budem hovoriť o práci s zmenným zoznamom. Možno to už máte zvládnuté. Takže snažte sa z tohoto metodického školenia vždy vybrať niečo také, čo vám môže pomôcť k tomu, aby ste dosiahli väčšiu dynamiku. Takže snažte sa vždycky, ak vás osloví nejaký slajd, tak pátrajte po ňom, sústredte sa troška na pozornosť. A my dneska by sme vlastne to vysielanie dali do takých dvoch častí. Prvá časť by sa jednala, že by sme vám chceli priblížiť niečo o firme, marketingu, 5 krokov, pohovorili by sme si o motivácii, ktorú máme, jakou formou cez motiváciu na expanziu. By sme tento mesiac mohli dosiahnuť 9% skupinu, s jakým výsledkom. Ďalej by sme hovorili o tých veciach, ako je analýza, menný zoznam, dohadovania termínov. A pre veľkú odozvu, opravdu veľkú odozvu na jogurty, jogurtovače, jogurtové kultúry, tak sme mimoriadne zaradili do metodického dňa na záver ešte pani Veselá prácu s jogurtom, jogurtovačom, kultúry, zloženie. Takže toto bude také niečo navyše, čo by sme dneska dali. Zároveň by som vám chcel poskytnúť informácie, ktoré školenia budeme robiť v priebehu tohoto týždňa a ktoré pripravujeme v priebehu ďalšieho obdobia. Takže v priebehu tohoto. Takže ja vás všetky vítam. A my sme sem tento slajd blahoželanie pani Kováčovej nedali úplne náhodou. Pretože ja si vysoko vážim pani Kováčovú, samozrejme aj Sláva Jašťúra, že na Slovensku v priebehu veľmi krátkej doby urobili obrovský kus osvety. Chodili za ľuďmi, chodili na kongresy. Mnohí z vás ste sa s nimi stretli. Mnohí z vás patríte do ich tímu, lebo ich tím v súčasnej dobe má cez 1200 ľudí. Takže klobúk dole, všetká česť za prácu, ktorú odviedli. A mňa teší to, že práve tým pani Kováčovej aj v priebehu tohoto mesiaca januára dosahuje zatiaľ najvýraznejšie výsledky, čo sa týka ľudí, ktorí sú aktívni v systéme. Takže klobúk dole pred vašou prácou, blahoželám Táni tebe k dosiahnutiu pozície, blahoželám všetkým ľuďom, ktorí vás majú za sponzorov, pretože myslím si, že majú dobrého sponzora a to vidíte na vašich výsledkoch. Takže preto sme zaradili a zároveň je to aj pre mnohých ľudí taký motiv. My sme mali dneska v Bratislave také školenie, proste takú poradu, kde sme rozoberali túto cestu na Zlatého národného manažera. A dneska sme zistili, že vlastne na toho Zlatého národného manažera, ak sa ľudia nasadia, tak jak sa nasadila Táňa, ak proste dennodenne budú kročík za kročíkom robiť, tak toho Zlatého národného manažera dneska môžete dosiahnuť od dnešného dňa do tých 6-8 mesiacov. Vám teší, že je veľa ľudí, ktorí tie cieľy si dali, dokonca medzi tými, ktorí si dali takýto cieľ veľmi dynamicky dosiahnuť, je aj jeden z našich najmladších 20% skupín, najmenej v systéme pán Macho, ktorý si postavil cieľ do 4 do 6 mesiacov byť Zlatý národný manažer popri všetkých ďalších, ktorí si tento cieľ postavíte. Takže pokiaľ sa týka toho našeho stretnutia, vždy je veľmi dôležité, aby ste si z týchto metodických dní, podotýkam, vybrali to, čo je dôležité. Snažte sa podchytiť niekoľko jedinečností, o ktorých budeme hovoriť vo firme.
Ja vám ich hneď v následnom slajde ako poviem, áno, ktoré sú to jedinečnosti. Pretože ako náhle si vytýčite cieľ, že chcete zarobiť väčšie peniaze, ktoré sú dvojnásobne vyššie, aké sú slovenské, české priemery, tak vtedy je dôležité, aby ste mali nejaký systém, vedeli proste ste riadiť ten tým. Možno je veľmi dobré, keď si vyberete nejakú takú šablónku, ktorú vám ukazujeme cesta na strieborného, na zlatého národného manažera, takže vždy sa snažte z toho niečo vybrať. A možno tá cesta potom bude ľahšia. Výhodou je to, že môžete takisto kopírovať firmu Táni alebo našu filozofiu, pretože my už tú cestu na toho 17% pozíciu na 20, 28 zlatého máme za sebou, takže kľudne sa môžete pýtať na skúsenosti, poznatky, ktoré máme. Naša firma má jeden taký dôležitý moment a dôležitý prvok. Ako náhle začnete pracovať s touto firmou, tak snažte sa opravdu hľadať niečo jedinečnosť. A ak chcete byť v tej firme uvoľnený, pozitívne naladení, tak vžite sa, ako spracujte tento jeden slajd, spracujte a naučte tento jeden slajd všetkých ľudí, ktorí chcú budovať siete, pretože je tam vlastne celá tá naša filozofia tejto našej firmy. Pozrite si, aké je to jednoduché. Ponúkam vám, to znamená, ja si dohodnem stretnutie s niekým, priateľ, známy, kolega, kolegyňa, finančný poradca, lekár, podnikateľ, salón, kozmetický, kadernícky, pedikerský. A to, čo je tá prvá vetička, z ktorou prichádzam, ktorá je uchvatná, fantastická, je ponúkam vám doživotné členstvo v firme Essence s registráciou zdarma. A teraz to bude úžasné, že teraz poviete, ale za predpokladu, že vás osloví niektorá produktová línia. Pretože ak budeme hovoriť o 5 bodoch, ktoré sú dôležité, pri tom, aby človek bol úspešný v multilevele, tak ako prvý bod budeme hovoriť o produktoch. Takže ešte raz, ponúkam vám doživotné členstvo v firme Essence, registráciu zdarma za predpokladu, že vás osloví niektorá produktová línia. A buďte to zdravie ucelený program Aloe Vera Colostra, krása parfúmy, ošetrenie pletelo vlasy a v súčasnej dobe sú to potraviny prebiotické, ktoré v súčasnej dobe nabehli a samozrejme to budú aj iné produkty. Vychádzate vždy z takej logiky, že my dneska do firmy oslovujeme veľké percento ľudí, ktorí už pracujú v niektorom možno tovarovom finančnom systéme. A ne všetky produkty musia vždy každého osloviť. Ak niekto robí s kozmetikou, pleťovou, telovou, vlasovou, je spotrebiteľ, lebo dobrý predajca, tak mnohokrát si priberá ďalšie firmy, pretože on žije z toho predaja, tak vtedy nevnúcujte mu nikdy celú tú filozofiu všetkých produktov, ale spýtajte sa ho. Ak pracuje s kozmetikou, pleťovou, telovou, vlasovou, povedz mi, my máme produkt zdravia, aloe vera. Keď povie nie, aloe vera tiež nemusím, lebo už mám inú firmu. Parfémy, viete, my máme toaletné vody. Tak mu ponúknete niečo, čím ho môžete zaujať. A možno práve to budú tí potraviny prebiotické jogurty. Zatiaľ máme neuveriteľnú pozitívnu odozvu. Tá odozva už není len od nás, je od našich klientov, ale aj od lekárov, ktorí preštudovali jednotlivé kultúry, ktoré sú obsiahnuté a aj lekári hodnotia tento jogurt ako celosvetovú raritu, opravdu niečo úžasné, čo prišlo na náš slovenský, český trh vo firme Essence a samozrejme, že to pôjde aj do ďalších krajín. Čím budú charakteristické a sú charakteristické naše produkty, to dokážete vlastne na každej tej produktovej línii. Vysoká kvalita produktov. Zoberte si program Aloe Vera. Máme tam niekoľko svetových certifikátov. Certifikáty, ktoré často hovorí pani Veselá, bude on hovoriť zajtra. Pozýva vás všetkých, ktorí máte známych priateľov, kolegov, ktorí fandia tomuto zdravotnému programu. Tak zajtra je kompletná prednáška, skúsenosti, poznatky Aloe Vera Colostrum plus jogurty. To znamená, popozývajte si ich ľudí. Takže naše produkty majú vysokú kvalitu, áno, čo sa týka programu Aloe Vera. 5-6 svetových certifikátov, biometóda spracovania. Toto všetko je dobre, keď viete, lebo to obhájite potom pred konkurenciou. Ak zoberete parfémy, krása, certifikáty GMP,
To znamená absolútne svetová špička, používame prírodné komponenty. Ďalej sú to certifikáty a svetové patenty, ktoré nájdete v pleťovej kozmetike, áno, ktorá je bez parabenov. Je tam niekoľko francúzskych, švajčiarskych svetových patentov, ktoré sú v našich produktoch. Takže každý produkt je v niečom charakteristický a posledný potravinový program, tak to je absolútna špička, pretože prebiotika s kolostrom momentálne na trhu není sú. Takže je to svetová premiéra, svetové niečo, čo by sme mohli uviesť. Ďalej je dôležité, aby ste od toho slajdu zvýraznili. Áno, bavili sa s tým dotyčným, ktorý možno už má nejaké skúsenosti, lebo pracuje vo firme. Pozri sa, u nás je produkt dodaný do 24 hodín bez poplatkov za doručenie, za predpokladu, že je tam tovar nad 50 bodov. Vysvetlíte, alebo združená objednávka, ktorú ti ja môžem dávať ako servis. Od prvého nákupu kupuješ produkty za veľkoobchodnú cenu. Čo je marža medzi veľkou a maloobchodnou cenou, vždy to takto rátajte, 40%, ale ak by si zobral pred sériu, čo viem, viacero, 18 plus 3, áno, pre celú rodinu, aloe vera, kolostrum alebo iné produkty, tak už tá zľava môže aj u nového byť až 70%. Cena je nastavená na slovenské a české možnosti, slovenské rodiny, stredné, sociálne slabšej skupiny a možnosti. Vidíte, ak toto všetko vás osloví, to znamená, ak vás osloví produkt, jeho kvalita, produkty, servis, až potom poviem, ak ťa oslovil produkt, povedz mi, ktorý produkt ťa oslovil, tak teraz ti ponúkam 3 možnosti: spotrebiteľ, predajca alebo manažer. A na každú, či je to spotrebiteľ, predajca, manažer, ti dám také marketingové kroky, aby si bol spokojný. Takže ja bych vám doporučoval opravdu, ktorí ste manažeri. Ak túto prezentáciu máte, tak ju vytlačte do vašeho tímu. Proste urobte si ju a dajte toto vašim spolupracovníkom, aby takouto jednoduchou formou, jednoduchou filozofiou sa naučili vstupovať ku každému klientovi. Podotýkam, môže to byť váš priateľ, známy, rodinný príslušník, môže to byť lekár, finančný poradca, môže to byť kozmetický salón, podnikateľ, kdokoľvek, lebo pre každého z vás je tu obsiahnutá celá naša základná filozofia tejto firmy. Takže do pozornosti dávam tento slajd a samozrejme na školenia, ktoré budú, či to bude školenie zajtra, ktoré robíme v reštaurácii Oko v Nitre o 17. hodine, alebo to bude štvrtok, to bude v hoteli Nukleon, štvrtok je Trnava o 17. hodine, alebo sa veľmi teším na stretnutie v Prešove, ktoré bude v hoteli, bývalom hoteli Savoy o 9:30, 18. sobotu 9:30, tak samozrejme, že práve s týmto slajdom tento rozoberiem a toto bude taký základný kameň, na ktorom postavíme celú našu firmu, filozofiu a celé toto naše školenie. Ďalej je potrebné, aby sme si uvedomili, že ak začneme podnikať, a toto je obrovsky dôležité, tak je potrebné, aby sme sa zamysleli nad takými 3 základnými bodmi, ktoré sú dôležité pri podnikaniu. Prvý bod je dôležité, aby ľudia, ktorí chcú podnikať, aby vedeli, prečo chcú podnikať, postavili si určité ciele. K tomu vám o chvíľočku poviem, aké ciele si človek môže postaviť. Môžu to byť ciele vaše, môžu to byť podobné ciele, ale aký význam hrajú, tak to je obrovsky dôležité, pretože ak si postavím cieľ, mám nejakú túžbu, tak mám pred sebou nejakú víziu a tú víziu, keď si neustále budem sprítomňovať, to znamená, napíšem si ju na papier, túto víziu si môžem niekde dať, môžem si ju dať do zošita, musím si kontrolovať. A mňa veľmi teší, že napríklad takú fantastickú cestu k cieľu mala práve rozpracovanú pani Tánička Kováčová, naša zlatá národná manažérka so Slávom. A Táňa má taký zošit cieľov a to bolo úžasné. Keď bola na školení, keď dosiahla 17, tak pekne povedala, prvý mesiac som si naplánovala a dosiahla som cieľ a vďaka tomuto cieľu financiám som mohla ísť a išli treba so Slavom, išli splavovať. A druhý cieľ bolo, dovolím si tento a taký. To znamená, ciele sú obrovské dôležité, lebo sú hybnou silou. A druhý bod, ktorý je dôležitý mimo cieľov, je to tá vnútorná túžba, to je tá viera, veriť v seba, veriť v produkty, veriť vo firmu, veriť v skúsenosti, ktoré máme s týmito produktami. A týmto vám troška chceme
takouto formou pomáhať. A tá tretia časť je veľmi jednoduchá. To už je také, keby ste nastúpili do hociaké práce. A tá práca znamená príjmen systém multilevelu. A ten systém multilevelu má nejaké zákonitosti. A prvý bod bolo vytýčiť ciele, druhý bod bolo musíš tomu veriť a teraz je to konkrétne, praktické. Ale to praktické sa dá naučiť. Spracuj si menný zoznam. Veď to sa dá naučiť. Takto sa dá už dohadovať termíny s klientom, s lekárom, s kozmetickým, kadernickým salónom. To všetko sa dá naučiť. To všetko závisí od vás. Takto viete informačný pohovor. Všetko sa dá naučiť. Takto si rozplánuj systém. Pozíciu 9%, 12, 17 zlatého. To sa všetko dá naučiť. Takto riad ľudí, to sa všetko dá naučiť. Takže tu je tá výhoda, že ak sa nad tým všetkým zamyslíte a budete rozmýšľať, tak stále budeme hovoriť o takých troch veciach. Postav si cestu k cieľu, potom to bude to verím tomu, že to dosiahne, že to je aj pre mňa, príjmam systém a potom je ten systém na školenia. My sme vlastne na základe kníh zo štúdia, proste čo sme zoštudovali a zo skúseností multilevelu, my sme pre našich ľudí, ktorí chcú byť úspešní, vytýčili, aby do pozornosti prijali takýchto 5 základných bodov. Tie prvé body sú vľavo, to je ten prvý bod. Používaj produkty, chvál sa produktami, doporučuj produkty. Troška sa tu zastavím, pretože veľa ľudí vstupuje do systému. V súčasnej dobe v našom týme je 5500 ľudí. Cez 5500 ľudí k dnešnému dňu v našom týme. A mnohí ľudia vstúpili do systému ako manažeri, chcú budovať siete, ale proste jednoducho si povedali zatiaľ nemáme produkty. Proste vstúpia do firmy, vypíšu registráciu zdarma. Prakticky by to ani nemalo byť takouto formou tej registrácie. To znamená, mal by som sa dohodnúť s tým klientom. Ak chceš byť manažer, chceš riadiť týmy, chceš budovať týmy, tak mal by si sa stotožňovať s produktami, nejaké na ukážku, pri sebe, na sebe produkty. Áno, byť stotožnený, získavať skúsenosti v rodine, medzi priateľmi, známymi. Takže prvý bod je obrovsky dôležitý. Druhý bod je zúčastňuj sa školení, získavaj informácie o produktoch, o marketingu, jedinečnosti, motivácii, výsledkoch, uč sa tie základné kroky toho multilevelu, menný zoznam, analýza, dohodnutie, infopohovor. To všetko je súčasť školenia. Takže pre vás je dôležité, aby ste si vždy vedeli vyhodnotiť. Mám pred sebou človeka, ktorý sa rozhodol budovať sieť. Tak nebojte sa pred neho postaviť tento slajd a choďte krok za krokom, odfajtnite na prvý bod. Takže chceš byť manažer, ktorý chce budovať siete a týmy. Máš určité ciele. Tak jakou formou by si začal? A u toho druhého bodu bych sa ešte zmienil jednu vec. U druhého bodu sa veľmi často hovorí o tom, že skúsenosti, ktoré majú ľudia z multilevelu, tam, kde nefungoval druhý bod, kde sa ľudia zaregistrovali do firmy, neboli školenia, neboli semináre, neboli kontakty s ľuďmi, tak tam proste to pripadá. Ja často to využívam. Ak si viete predstaviť teraz pred sebou krásny krb, ktorý horí, praská, v ňom sú uhlíky, proste dodávate tam drevo, tak proste my sa máme v tom systéme chovať voči našim spolupracovníkom tak, ako by sme sa pozerali na ten krb. Pretože keď získame človeka do systému, tak ho získame do nejakého týmu. Do týmu v prvom rade firmy Essent, ktorá je celosvetová. Získame ho do týmu na Slovensku, získate ho vy do svojho týmu v súčasnej dobe. A ten dotyčný by mal byť v tej pahrebe, to znamená, mal by ten uhlík, jeden z tých uhlíkov byť, ktorý je neustále zohrievaný, vyžaruje energiu, krásne vidíte, jak plápola odozdáva ten oheň, to teplo ostatným uhlíkom a samozrejme do toho priestoru. A ako náhle s ním stratíte kontakt, není tam denný kontakt, není tam týždenný kontakt, není tam mesačný kontakt, tak v ten moment ten uhlík proste vypadne z tej pahreby. A keď vypadne uhlík z pahreby, keď ho vyťahnete, zostáva sám, veľmi rýchlo vychladne, za chvíľu zvidíte, že proste sa rozsype a vlastne ten dotyčný, ktorý proste bol v tej firme, strátil kontakt. Takže ten druhý bod je veľmi dôležitý. A my sme si dneska vedomi v súčasnej situácii, aká je v Čechách a na Slovensku, v Maďarsku, že mnohokrát sa stáva, že ľudia, ak poviete školenie, tak objektívne, ak je to zima, tak môže napadnúť sneh a ľudia, ktorí sú z nejakého mestečka, dedinky a to školenie 10-20 km alebo ďalej, tak sa nemusia tam dostať. Alebo prídu rôzne rodinné príležitosti, že si nemôžu dovoliť. To znamená, my sme sa dohodli v našom týme s pani Veselou, že budeme investovať čas do týchto živých vysielaní.
Jasné, ja som povedal na začiatku, živé vysielanie nedokáže nahradiť produktovo metodické školenie, kde sú ľudia, ale aspoň takouto formou vám chceme vlastne udržiavať s vami ten kontakt, udržiavať to teplo v tom krbe, odozdať skúsenosti, poznatky, aby ste boli takí zahriatí. A je tu Táňa, ktorá to dosiahla. Poznáme Táňu, boli sme spolu na seminári. Možno si poviete, a ja už som mohol byť dávno zlatý národný manažer, pretože ak by ste dodržali kroky, ktoré dodržala Táňa, tak samozrejme, že by tých zlatých manažerov bolo ďaleko viacej. Tretí bod je dôležitý, postaviť si ciele. O tomto treťom bode ja tie ciele zhrniem, ja ich dávam vždycky na seminár. Teraz vám ich len troška pripomeniem. A veľmi by som apeloval na vás, keby ste si tie ciele takto pripravili. Štvrtý bod, krátko rozoberieme v ďalšej časti. Expanduj, vybuduj si, naplánuj si, postav si ciele, spracuj si menný zoznam, nauč sa dohadovať termíny, veľmi jednoducho. A piatý bod, nauč sa riadiť svoju obchodnú skupinu a plánovať. No a keď tieto 5 bodov proste preberete s tým dotyčným, tak ho teraz pozriete dole a pozrite sa teraz na tú tabuľku dole a úplne dole v tej tabuľke tam máte napísané štart plus druhý mesiac. 3., 4., 5., 6., 7., 8., 9, 10. A čo je dôležité pre tých ľudí, hlavne pre tých nových ľudí, alebo ľudia, ktorí proste ste v systéme možno mesiac, 2 mesiace, 3, možno niekto rok, a doposiaľ ste boli len spotrebitelia, občas ste niečo ponúkli, predali, tak zamyslite sa nad tým, či teraz nedojde tá správna chvíľa. A ak sa rozhodnete, tak dodržite tých 5 bodov a postavte si prvý cieľ. A keď sa zoberete na ten štart, tak tam je napísané to staroživé. V prvom mesiaci by si mohol dosiahnuť 6 až 9% skupinu. Ja vám dneska ukážem 9% skupinu, jak sa dá dosiahnuť v prvom mesiaci za využitie motivácie, ktorú dala firma. A tam môže dosiahnuť obrat 600 až 1200 bodov. Čo by si mal urobiť z hľadiska expanzia? Vybudovať tým, do prvej línie získať a tam máte napísané vlastná expanzia. Každých 5 dní získaj 2 ľudí do systému. To je 8 až 12 ľudí. To sa dá sa to. Musí sa to dať pre toho, kto chce zarobiť peniaze. Mnohokrát na školení sa stretnem s tým, že vedúci vystúpia a povedia takú jednu nezmyselnú vec. Viete, v multilevele sa nič nemusí. A ja si myslím, že to je veľmi špatne interpretované, pretože to si musí povedať ten dotyčný sám. To znamená, ak niekto chce dosiahnuť pozíciu, chce zmeniť finančnú situáciu, chce sa dostať cieľom, tak musí urobiť ten prvý krok, dodržiavať týchto 5 bodov. Prepáčte, to slovíčko musí, to on si musí povedať, že musí. Ja mu to nenariadím. Keby som to dokázal nariadiť všetkým, tak z tých 5000 ľudí minimálne, ďalších 20 ľudí sú zlatí národní manažeri. Pracoval som niekedy v armáde 25 rokov, takže my sme boli zvyknutí viesť ľudí, riadiť ľudí. Áno, a to znamená, toto musí výjsť z toho dotyčného. Ja dneska musím mať termín, aby som splnil svoje ciele a dosiahnuť tie túžby, ktorých sú. Takže vidíte, slovíčko musím je dôležité, ale ne, aby vám ho povedal váš vedúci, ale vy, aby ste si ho povedali a musíte vedieť prečo. Takže ten prvý štart by vyzeral tak, každých 5 dní získajte, 2 ľudí, 8 až 12, do týmu 8 až 12 a môžete očakávať, určitý príjem, ale ten príjem na začiatku, pretože človek na začiatku investuje, není veľký. Budú ľudia, ktorí dokážu robiť na začiatku, možno dokážu predať každý týždeň 10 produktov, nerobím to žiadne problémy, môžu mať skúsenosti, to znamená pre tých ľudí je okamžitý príjem okolo 200 eur. Tí ľudia, ktorí nebudú veľa predávať, budú len pre svoje rodiny si brať, tak ten prvý príjem je pomerne malý na začiatku z tej 9% skupiny a my si to proste ukážeme. Takže aby som prešiel teraz k tomu ďalšiemu bodu, pretože keď budeme hovoriť o tom našom systéme, tak je dôležité, aby sme teraz si povedali ten tretí bod. A to sú tí ciele. Ja tieto ciele budem rozoberať na tých našich vstupných seminároch. Ja ich rozoberám postupne, hovorím cez jeden príbeh. Ja by som chcel k vám dneska prehovoriť asi takou formou. Skúste, aký je metodický deň, tak ja bych doporučil, vždy si zoberte nejaký papier, nejakú ceruzku, nejaké pravítko, nejakú farbičku, nejakú fixku.
A robte to, že keď vás osloví nejaký slajd, môže to byť nejaká myšlienka, ktorú proste možno ste nad tým dlhšie bádali, tak si poznačte tú myšlienku a potom ju uviete do svojej praxe. Ja by som vám doporučil, keby ste si takúto tabuľku teraz dokázali načatnúť. To znamená napísať si tam mesiac, napísať si tam práca, dôchodok, ciele, esenc možností. A dali si tam vy svoju vlastnú situáciu, ktoré je. Vy si tam dajte svoje vlastné ciele. Pretože ja som túto prezentáciu robil na základe, proste bol to fantastický rozhovor, kedy som robil informačný pohovor o firme so zdravotnou sestrou, ktorá pracuje v nemocnici na ambulancii. A bola to dáma, ktorá žije s 2 deťmi a tie deti už sú tak tesne pred vysokou školou, takže dlhé roky žije s nimi sama. A ona mi hovorila, viete, pán Sloboda, ten môj príjem je okolo 600 eur. A to je príjem, ktorý mám. A ja by som teraz tak potrebovala, to bolo v mesiaci september, október, tak by som potreboval na Vianoce pre tie 2 detičky zarobiť nejaké peniažky, aby som mi mohla kúpiť nejaké počítače, lebo to potrebujú, sú šikovné a tak ďalej. A ja som jej ukazoval tie možnosti, aké sú. Proste toto sú možnosti, ak by ste dokázali zarobiť 200 eur, buď vybudovať 9% skupinu, alebo niečo zvládať cez predaje. A mne to veľmi páčilo, že ona keď videla, keď som marketing podľa marketingového plánu, hovoril som za 4, za 6 mesiacov, máme ľudí, ktorí dosiahli 17% pozíciu, tam už je pasívny príjem 500-800 eur. Potom som ukázal ľudí, ktorí dosiahli už 20-25% pozíciu s príjmami a takto som išiel ďalej a ukázal všetky príjmy, ktoré dosiahli naši ľudia na Slovensku, v Českej republike, tak ona vždy k tomu povedala nejakú takú vsuvku, keby som zarobila 500-800 eur, navyše, to by som poslal deti na štúdium, lebo chcem, aby študovali zdokaz jazyky. A ja vlastne som tie jej vízie, tie jej ciele, tie jej túžby proste takto zviditeľnil. A ja opravdu by som apeloval na vás, ak ste manažeri, urobte to, čo urobila Tanečka Kováčová. Ja na najbližšom školení určite požiadam pani Kováčovú. Áno, Táni, ak si tu na vysielaní, určite ta požiadam, aby si tie krásne ciele, ktoré si mala v tom zošitu cieľov, zviditeľnila. Presne, ak si začala 1., 2., 3., 4., 5. až do súčasného mesiaca, jak si ich plnila, jak si ich naplňovala. Takže skúste si tú tabuľku urobiť. Opravdu si napíšte 1 mesiac, čo zarábate v robote. Alebo možno máte taký dôchodok, možno ste študenti, takže nezarábate nič. To znamená, napíšte si tam, môj zárobok tento mesiac január je 700, 900, 1200. Môže byť 9000, 10 000, tak ste podnikatelia, lebo máme tu aj podnikateľov, máme tu finančných poradcov. A napíšte si za 4, za 6 mesiacov, aký bude váš príjem. Napíšte si za 2, za 3, za 4, za 7 rokov, čo očakávate v tej vašej firme, čo sa zmení. A vedľa toho si napíšte tie ciele. A napíšte si tie možnosti firmy Essence. A teraz si hovorte sami, ak by som zarobil 1200 eur za 8, za 10 mesiacov, zmenilo by to? Je nejaká túžba, ktorú by som si vedel zrealizovať? A čo keby to bolo 5, 10, 12 tisíc? Čo by to znamenalo? Táto pani Vierka povedala, pri príjme 5-8 tisíc, viete čo, určite by som túžila po krásnom, malinkom, sympatickom, vidíte, že som to aj tak vyjadril, šikovný rodinný domček, áno, neveľký, a ten bazénik je tam navyše, ale proste takýto malinký, šikovný bazénik. A samozrejme túžila ešte po rodine, pretože hovorila, ak by ešte partner, ešte priateľ prišiel nejaký, tak aj to by som uvítala v rodinke. Takže prvý taký záver k tým 5 bodom, o ktorých som hovoril, toto je 3. sú ciele, tak skúste si sami takéto ciele postaviť a takéto ciele si pripravte. Keď budeme robiť najbližšie seminár, najbližšie školenie, to znamená, možno to bude v Nitre a možno sa spýtam pána Macha, ak je tu, alebo niekoho, že takéto ciele vlastne už v tejto našej firme možno pán Macho alebo niekto z vás má takto pripravené. Keď budete hovoriť s ľuďmi o možnostiach, ktoré ponúka naša firma, vždy hovorte o výsledkoch. My sme sa dohodli s našim tímom, že ich budeme zviditeľňovať. Výsledky znamenajú takú pečať na tom, čo hovoríte. Výsledky znamenajú, že hovoríme seriózne. Takže úplne v pohode povedzte v našom tíme,
máme 17% pozície s príjmami 500-600 eur. A teraz tam povedzte, ktorí ľudia to dosiahli. A pozrite sa dneska, už je to obrovská sila ľudí, ktorí majú 17% skupiny alebo dosiahli. To znamená, vidíte, Havlík, Kováčová, Rosinová, Mičunková, Jaščur, Jankovičová, Vinárčík, Slobodová Katka, Pavela, Astalošová, Levková, Macho, Jaščurová, Kováčová, Terezia, Paduchová, Ševčíková, pán Macho, 20% pozície, Havlík, Kováčová, Macho za 2 mesiace, 25% pozíciu, Havlík, Kováčová za 4 mesiace, 28, Havlík, Kováčová, Akadémia S, Akadémia DV, Zlatí národní manažeri, áno, Akadémia DV, to je s pani Veselou a pani Kováčová, Táňa za 14 mesiacov. Toto je obrovsky dôležité, aby ste takouto formou doložili ľuďom tie výsledky. Dôvod je veľmi jednoduchý. My by sme mali vedieť výsledky, pozor, to sú výsledky len našeho týmu. Ja keď budem hovoriť na školení, tak ja poviem výsledky, ktoré dosiahli ľudia ďalší na Slovensku. My máme ľudí už na Slovensku v tých najvyšších pozíciách, platinový nadnárodný manažer. Máme zlatých národných manažerov. V Českej republike máme 5 platinových manažerov. To znamená, ja to všetko doložím fotkami, fotografiami, pretože bol som na školení a boli sme na vyhodnotení, kde sme sa takto stretli Češi a Slováci a samozrejme ďalšie krajiny. Takže keď budeme hovoriť o týchto veciach, tak budeme hovoriť aj o ďalšie veci, budeme hovoriť o motiváciách. A pre mnohých vašich priateľov známych opravdu motivácia auto je fantastická. A tu máte ľudí, ktorí jazdia v súčasnej dobe na autách, či sú to Renaulty, alebo je to BMW. Ale je tu ešte dôležité, že vlastne máme ďalších ľudí, ktorí sa kvalifikovali prvý mesiac alebo kvalifikovali 2 mesiace. A tam je ďalších 2, 4, 6. Takže tuto je 5 a ďalších 6 ľudí už je v kvalifikácii alebo sa vykvalifikovalo na auto, to znamená auto, ktoré ponúka firma Essence. Táňa Kováčová sa vykvalifikovala ako zlatý národný manažer na BMWčko, takže môže to byť ďalšie BMW, druhé v našom týme a ďalších 5 ľudia sa vykvalifikovali a sú v kvalifikácii na naše auto. Takže celkové v našom týme je to 5 a 5 je 11 momentálne aut, ktoré sú reálne alebo vykvalifikované, na ktoré ľudia budú čakať. Takže za tú krátku dobu je to úžasné. Pozor, to hovorím o výsledkách len našeho týmu. Nehovorím na Slovensku, lebo je ďaleko viacej a samozrejme v Českej republike, v Maďarsku a v ďalších krajinách. Ďalej je dôležité, aby sme v rámci tej našej cesty sa zamysleli teraz nad týmto extra bonusom. A ten extra bonus je vlastne januárová akcia, ktorú vyhlásila firma, ktorá povedala, kto zaregistruje v súčasnej dobe do priamej línie 3 priamých ľudí, ktorí urobia obrat minimálne 50 bodov, tak získava 10 eur ako bonus. To znamená, že toto je dôležité. A ja by som vám chcel práve tento bonus ukázať. Predstavte si to, že ste dneska prijali niekoho nového. A ten nový je človek, ktorý vám povedal, mne sa páči vaša firma, páčia sa mi produkty, už mám skúsenosti z multilevelu, alebo možno nemáte žiadne skúsenosti a vy by ste mu ukázali, jakou formou sa dá za prvý mesiac s využitím bonusu urobiť 9% pozícia, ale podotýkam, musí to byť za výdatnej pomoci aktívneho sponzora. To ešte raz zdôrazňujem. Príjmem nového, musí to byť za výdatnej spolupráci a pomoci vašeho aktívneho sponzora. Takže, ako by to mohlo vyzerať, ak by nový spolupracovník alebo spolupracovník, ktorý už je v systéme 2, 3, 4, 5 mesiacov, alebo možno už má nejaký malý tím, akou formou by tento mesiac mohol urobiť 9% pozíciu, a v priebehu ďalších 2-3 mesiacov by mohol urobiť 17% pozíciu a vyššiu, a to je zlatý národný manažer, do 10 až 16 mesiacov. Takže prvé, čo je, pozrime sa na tento dotyčný, ktorý, dajme tomu, že sa volá Vierka. Vierka sa rozhodla, že chce spolupracovať s vami, ktorí ste tu momentálne na vysielaní. A Vierka by sa rozhodla, že chce urobiť devinu a vy by ste ju viedli. Vierka má zároveň určitú klientelu a Vierka má zároveň aj určitých ľudí, pretože možno pracovala predtým už v nejakej firme, takže dá si cieľ, že chcela by tento mesiac urobiť 200 vlastných bodov.
200 vlastných bodov znamená, že v priebehu každého týždňa by predala približne 5 produktov, alebo si nakúpila 5 produktov do svojej rodiny. 5 parfémov je 50 bodov. Krát 4 je 200 bodov. 2 Boswellie je 40 bodov plus 1 parfém je 50 bodov. Takže ak by sme to spriemerovali, tak 5 hociakých produktov v priemere je 50 bodov do týždňa, takže Vierka chce urobiť 200 bodov. 50 bodov každý týždeň. Zároveň Vierka si sadla s manažerom, rozpracovali menný zoznam a v priebehu tohoto mesiaca sa rozhodla, že bude sa snažiť, aby prijala do systému Ačko, Bčko, Cčko. To sú tí prví traja ľudia, prví traja priami. Môžu to byť rodiny, príslušníci, priatelia, známi, kolegovia, ľudia skúsení z multilevelu, o tom si povieme o chvíľočku. Ja by som len chcel, aby ste vnímali túto tabuľku a vnímali body. Takže Vierka splní, príjme prvého niekoho z rodiny, je to sestrenica, to je to prvé Ačko. A do bonusu sa bude počítať vtedy, keď do konca mesiaca januára toto Ačko urobí minimálne 50 bodov. Takže každý týždeň by si to Ačko zobralo do rodiny 1-2 produkty, približne 5 produktov. 5 parfémov je 50 bodov. 2 Boswellie a 1 parfém je takisto 50 bodov. 2 Kolostra plus 1 parfém a sprchový gel je takisto 50 bodov. Takže 50 bodov urobilo Ačko. Ale pretože Vierka je šikovná, komunikovala s Ačkom, tak to Ačko takisto do konca mesiaca príjme 3 ľudí a každý z nich urobí po 50 bodov. Takže celkové z toho Ačka, Ačko 50 bodov, tí traja modrí po 50 bodov, je to spolu 200 bodov. Teraz táto Vierka príjme Bčko. Bčko je priateľka, áno, ktorá je zároveň suseda, priateľka, často sa navštevujú a túto susedu prijala na jogurty. To znamená, suseda zobrala jogurty, zobrala 2 kultúry a do toho si zobrala sprchový gel a ešte 1 parfém a to je 55 bodov. Takže suseda urobila takisto, to je to Bčko, urobila 50 bodov a do konca mesiaca Vierka s týmto Bčkom, s touto susedou prijala 3 ľudí, každý po 50 bodov. A je tam ďalších 200 bodov. A v ďalšom týždni prijala Cčko, to je kolegyňa, ktorá už má skúsenosti z predaja, takže prijala do systému. Cčko urobilo minimálne 50 bodov, 5 parfémov do konca a takisto prijali 3 ľudí po 50. A toto bolo taká prvá kvalifikácia na to, aby sa splnila prvá kvalifikácia. Kto príjme 3 priamých ľudí, ktorí urobia obrat minimálne 50 bodov, získa od firmy taký malinký bonus 10 eur. Je to symbolický bonus, ale ten bonus nás vlastne vedie k tomu, aby sme mysleli na tie väčšie bonusy, o ktorých budeme hovoriť o chvíľočku. A pretože pani Vierka má dostatok času ešte a chce podnikať, chce devinu, tak prijala Dčko a prijala Ečko a prijala Fko. Takže a každý z nich pod sebou prijal 3 ľudí po 50 bodov, čož je 5 produktov približne. Verte mi, že nemá zmysel, keď vám ľudia vstúpia do systému a vy by ste s nimi urobili rodinnú kartu, že tam je, čo je moja sestrenica, ktorá má manžela, majú 2 deti, teraz sú tam rodičia, starí rodičia a ešte brat a niekto ďalší, veď v tej rodine len tých 5 parfémov by sa malo otočiť, za tými by sa malo fuk a už sú tí parfémy preč. Takže príjmite tých ľudí, ktorí majú záujem o systém. Takže ak by ste urobili A, B, C, D, E, F, do konca mesiaca, každý po 50 bodov, každý by prijal pod sebou 3 ľudí, 3 priamých, tak by ste urobili 9% skupinu. Výsledok financie. Financia za vlastné body by ste získali na predaji 40%, to znamená 200 krát 40% je 80 eur. To už máte cash, alebo jednoducho, ak to bolo vo vašej rodine, tak si uvedomte, že ste ušetrili 80 eur, čo je úžasné. Ďalej, z tých 200 bodov by ste dostali 9%, z 200 bodov, to je 18, ktoré by vám išlo na účet a to by ste dostali potom ako výplatu firmy. A z tých
ľudí, ktoré sú Ačko, Bčko, ak niekto urobí v systéme 200 bodov, dosiahol 3% kvalifikáciu. Takže aj to Ačko má 3%. Vy máte 9, 9 minus 3 je 6, takže 6% z 200 bodov je 12 eur a krát 6, pretože máte Ačko, Bčko, Cčko, Dčko 6 ľudí, tak 6 je to spolu 72, plus bonus, pretože ste dvakrát splnili tento bonus, ktorý je na podporu expanzie, 2x 10 eur, 20 eur, takže spolu ten, kto by v tomto mesiaci prijal 6 ľudí, pod seba prijali každý po 3 ľuďoch, minimálne po 50 bodov, sám by urobil 200 bodov, tak to je 190 eur. Ak by niekto urobil miesto 200 vlastných bodov, urobil 500 vlastných bodov, tak z tých 500 vlastných bodov miesto tých 80, tam bude 200 eur. A sú takí ľudia, ktorí sú šikovní, dobrí predajcovia, majú svoju klientelu, môžu to byť mnohokrát salóny, ktoré urobia v pohode takýto obrad. Takže toto som vám ukázal, toto pripravovala teraz pani Veselá, takže je to slajd, ktorý dneska urobila tak, aby sme veľmi jednoducho mohli využiť túto motivačnú akciu, aby ľudia, ktorí fakt povedia, myslím to seriózne, myslím to vážne, nechám sa viesť a riadiť, aby toto dokázali. A teraz tie kroky, aby to skutočne fungovalo, tak teraz niekoľko takých praktických krokov, jakou formou by sme vlastne mohli začať. Takže ja mám spolupracovníka, ktorý sa rozhodol, že chce urobiť devinu. Zároveň chce urobiť tento bonus. Takže by som si s tým sadol a povedal by som tak za prvé. Prvý bod by bolo, najprv bych riešil ten prvý základný bod. Produkty, s akými produktami začneme. Takže by som urobil u neho prvú objednávku. Takže chce sponzorovať ľudí, mal by si mať tester. Chce sponzorovať ľudí, mal by si mať nejaký originál, možno malinký parfém, dámsky, pánsky, mal by si mať aloe vera, niečo pre rodinu si kúp. Takže prvý bod, ktorý by som vyriešil s ním, by boli opravdu produkty. Druhý bod, vyjasnili by sme si školenia, aj živé vysielanie a tretí bod by sme si postavili cieľ. Takže chceš to urobiť preto, aby si urobil devinu, prijal do systému 6 priamých a ďalších 6x3 18 ľudí do systému a takto odštartoval cestu na 17% skupinu za 3, lebo za 4 mesiace a následne na zlatého národného manažera. Vidíte, jak to bolo dôležité? Nelen tu, poďme rýchlo, vypíšme mený zoznam. Musím predtým vždy urobiť tie základné kroky, aby som vedel, prečo ten dotyčný by to mal robiť. A teraz si pekne sadnem, zoberiem si jeho mobil a budem sa opýtať, povedz mi, a toto sú také dôležité bodíky, ktoré môžete s tým dotyčným takto ľahko rozobrať. Povedz mi v tom mobile. Áno, máš tam ľudí, ktorí používajú parfémy a vône? A ja si myslím, že skoro každý. Máš tam ľudí, ktorí používajú sprchové gely, používajú pleťovú, telovú, vlasovú kozmetiku, používajú niektoré prírodné produkty, možno z iných firiem, aloe vera, kolostrum, rejši, alebo ďalšie. Sú tam ľudia, ktorí kupujú v rodinách jogurty. Máš tam takých ľudí? A on povie, áno, tí ľudia sú tam. Sú tam ľudia, ktorí by potrebovali financie. Máš tam ľudí, ktorí si myslí, že by potrebovali a bola by pre nich motivácia auto. Takže vždy v tom menom zozname, v tom telefóne, ktorý s tým dotyčným si zober do ruky, vždy tam nájdete tieto kategórie ľudí. Nespokojte sa s tým, ak máte niekoho viesť, že to má v mobile. Dajte to takto na papier, takže pekne mu povedzte, pozri sa, tu je taká tabuľka, poďme si napísať tých ľudí, takže vypísme si tých členov rodiny. Takže tvoja teta, tvoja sestrinca, tvoja švagrina, tvoj švagor, takže pekne vypíšte pod jednotku 5-6 ľudí, pod dvojku 5-6 ľudí, potom prejdete, máš v mobile priateľov, s ktorými sa stretávaš, navštevuješ, chodíš do klubu, si v nejakom krúžku, napíšte tam priateľom. Potom sa spýtajte, poznáš ľudí, ktorí niečo ponúkali, predávali, kozmetiku, pleťovú, telovú, vlasovú, produkty, zdravia, alebo iné firmy? Áno, poznám takých ľudí, tak si napíšte pod 5, pod 6, pod 7 týchto ľudí. Potom sa spýtajte, určite poznáš podnikateľov. Ľudia, ktorí sú v multilevele, ktorí podnikajú, ktorí budujú siete. To znamená, napíš si tam tých ľudí, ktorých poznáš. Ty sám si mi povedal, že si robil multilevel, že si robil v 2 firmách. Ak si vieš spomenúť, spomeň si na mnohých ľudí
Poskytím tým ľuďom informáciu. Takže po tú 8 si dám ľudí, ktorí majú skúsenosti zo sieťového systému, ale môžem si tam dať kohokoľvek, o kom si myslím, že by mohol začať podnikať. Takže môže to byť človek, ktorý v živote nerobil, áno, ale môžem si ho zaradiť medzi tú kategóriu podnikateľov. Pod 11 si napíšte salóny, ktoré máte v mobile, kozmetický, kadernícky, pedikársky, masérsky salón a iné, športové, fitnesska a pod zdravotníctvo si napíšte svojich lekárov, zdravotné sestry, predajne zdravotné, ktoré sú tu. Takže takouto formou, keď si pripravujete menný zoznam, tak ja si myslím, že sa vám bude úžasne pracovať, pretože ten váš sponzor, ktorý vás povedie, tak určite vás tomu cieľu dovedie. Čo je obsahom našej práce, poskytovať ľuďom informácie a vypočuť si ich názory, ktoré môžu byť pozitívne, ale pozor, kľudne môžu byť aj negatívne. Ja som takisto dneska sa stretol s negatívnym názorom a ja si myslím, že vo vašej firme tie produkty sú a bla bla bla. To znamená, môže byť pozitívny a negatívny názor. Čo je obsahom práce, je zároveň taká šikovná pomôcka na dohadovanie termínov. Mám spracovaný menný zoznam a v tom mennom zozname mám ľudí, o ktorých 100% viem, že používajú produkty, kupujú produkty zdravia, na podporu zdravia. To znamená, veľmi ľahko si s nimi dohodnem termín. Možno je to môj priateľ, možno pani Olinka, rád by som ti poskytol informáciu o produktoch, kvalite a cene, ktoré by ti mohlo pomôcť pri riešení tvojich zdravotných problémov. A rád by som si vypočul tvoj názor. Vidíte, ľahko som si dohodol termín s niekým, o ktorom viem, že používa produkty. Naopak, môže to byť niekto, ktorý je z vašeho okolia, z vašej rodiny. Často spomínam, mám pokazené auto, do roboty chodím často ho vám do servisu, už má svoje roky. A vy mu kľudne povedzte, ja by som ti rád poskytol informáciu, ako formu by si mohol mať, tak jak našich 11 ľudí, ktorí sú pripravení, auto od firmy, kde by si neplatil žiadnu akontáciu, firma ti auto kúpi a vieš čo? Dokonca, keby si mal auto od firmy, ktoré ti poskytne, ešte by si na tom vyrobila finančné prostriedky. Takže mal by si ešte aj financie navyše. Takže týchto ľudí si vypíšem a tým okamžite dávam prioritu. Mám okolo seba človeka, ktorý má skúsenosti, podniká, alebo chcel by podnikať. Áno, a nemá na to dostatok finančných prostriedkov. Ak mu poviem, v našej firme nemusíš mať veľké investície a mohol by si začať podnikať. Takže rád by som ti poskytol informáciu o jedinečnom, dynamickom marketingovom pláne, v ktorom naši ľudia dosiahli za rok a pol takéto výsledky a chcem si vypočuť tvoj názor na to. Takže toto by vám malo slúžiť ako taký základný podklad a ja sa veľmi teším, pretože mesiac február bude taký štartovný február, v ktorom začneme v našom týme robiť aj dvojdňové semináre, školenia a to už budú opravdu školenia, kde napríklad túto tému s vami bude rozoberať jedna z najlepších dám, ktoré robia a spracovali tieto koncepty dohadovania termínov a to je pani Veselá, ktorá vám tu zároveň vysiela. A ona vždy v tých dvojdňových školeniach si rozdelí tú skúšku na 3 časti a 3 hodiny sa venuje len tomu dohadovaniu termínov, práca, menný zoznam, analýza. Je to úžasná téma a tí ľudia, ktorí odtiaľ vychádzajú, opravdu sa cítite a pochopíte jednu vec, že toto všetko, o čom hovorím, sa dá naučiť, ale pozor, to vnútorné, veriť si sám sebe, to sa naučiť nedá. To musí z vás výjsť, áno, aby tam bol jasne vydefinovaný, postavený cieľ. Takže toto bude téma, ku ktorej sa budeme vracať. A ďalej v priebehu sa stretneme na tých našich školeniach a budeme sa zaoberať tým, aby sme si povedali, akou formou by sa mal viesť náš informačný pohovor. Je to úžasne jednoduchá vec. Ja som to vypichol do takých červených, vidíte, prvých a 5 bodov. Získať informácie o klientovi. To znamená, chcem s niekým si sadnúť, dohodnem si stretnutie, tak mal by som vedieť, príde priateľ, kolega, kolegyňa, človek, ktorý má skúsenosti z multilevelu, to znamená, mal bych o ňom niečo vedieť a potom to prvé zistím pri tých prvých otázkach, ktoré mu dám. Vyhľadám jeho potrebu, či dôvod, pre ktorý tu je zdravie, šetrenie, peniaze, auto, príjem a na základe toho tretí bod mu dám, áno, urobím mu jednoduchú dynamickú prezentáciu. Keď povie, páči sa mi produkt, chcel by som sa registrovať, tak dám mu návrh na registráciu a položím pred neho jeden jednoduchý
úžasný dotazník, ktorý budeme v súčasnej dobe aplikovať do našeho týmu, do našeho systému. Dám mu tento dotazník a pekne poviem, skúsme teraz spoločne vypísať tento dotazník a ja ti poradím v tomto a ten dotazník takto asi vyzerá. Budeme sa s ním veľmi často stretávať, to znamená, toto sú údaje potrebné k registrácii, takže mám pred sebou kolegu, tu je pani Dáška Veselá, ja by som prijal Dášku do systému, Dáška povie, mne sa páčia produkty, tak jej pekne poviem, pani Dáška, tu je taký dotazníček, môže vás poprosiť pekne paličkovým písmom, vidíte, tu som ja nariadil, tu som ja rozkaz, pekne paličkovým písmom, vypíš mi potrebné údaje k registrácii. A pani Veselá vypíše meno Veselá, priezvisko, titul, narodenie, rodné číslo, nemusí na Slovensku, v Českej, áno, píše adresu, smerové číslo a je prvá časť dotazníka vypísaná. Teraz sa jej spýtam, pani Veselá, mohli by ste urobiť ten druhý bod, ktorá produktová línia vás najviac zaujala? Ja sa budem snažiť, keď budeme, pani Gitka, keď budeme robiť školenie v Prešove, tak so všetkými ľuďmi tento dotazník sa budeme snažiť v priebehu 5 minút vypísať, vyplniť, aby ste ho prvýkrát dostali oficiálne na školení do ruky. Takže pekne sa spýtam, ktorá produktová línia vás najviac zaujala? Krása, parfémy, zdravie, ošetrenie potraviny, odfajkne fajočku, ktorý z užitkov, pre ktorý ste vstúpili do firmy, je to nákup, alebo predaj, alebo podnikanie, alebo je to auto, alebo je to zahraničný seminár. Potom je poradím, vypíšem rodinnú kartu, dám návrh na prvú objednávačku, poskytnem jej informáciu a vyžiadam si, či by sme okamžite v priebehu krátkej časovej úseky dokázali poskytnúť niektorým ľuďom od menného zoznamu pani Veselej informáciu, ktorú dostala ona. Takže vypýtam si minimálne 10 mien a spýtam sa, či by pre tú informácia cez živé vysielanie bola zaujímavá a pošlem link a dohodnem si ďalšie stretnutie. Takže s týmto sa vlastne my budeme stretávať a to boli také základné kroky v tomto našom systéme, v tomto našom manažmente. Ja som vám naznačil, že človek, ktorý by zvládol 9% skupinu v priebehu prvého mesiaca, tak ste sami videli, že máme ľudí, ktorí za jeden mesiac dosiahli 17%. My sme si to postavili tak úplne voľne jednoducho. Človek, ktorý robí teraz devinu, tak do 4 až do 6 mesiacov, ak by urobil 17% skupinu s obratom 4000 a viacej, tak je 17. Po 2 mesiacoch môže získať auto. Ak je dovolenkové obdobie, môže sa vykvalifikovať na dovolenku. A takouto formou by sa pohyboval asi jeho príjem. Takže toto je vlastne, prečo vlastne robíme tieto vysielania. Robíme preto, aby sme ľuďom ukazovali kroky, jak sa dostať na prvú podpornú manažerskú pozíciu a ten, kto dosiahne 17, tak to je to najjednoduchšie, čo si viem predstaviť a to už má za sebou opravdu 20 rokov v tom multilevele, kde sa pohybujem, tak nikdy sa mi nestalo, aby ak ja urobím 17, niekto mi povedal, a teraz pán Sloboda, keby si v týme našiel za 10 až 14, 16 mesiacov 3 takéto 17, proste to, čo si ty urobil už, tak toto nech traja ľudia zmultiplikujú. A keď to zmultiplikujú, ste 28, zlatý národný manažer, taký, aké je pani Kováčová v našom týme. Áno, prvý zlatý národný manažer s príjmom o 3000 korún plus minus vyššie. Plus sa stávate už taký akcionár, podnikateľ 2 a 1% na celosvetom obrate. Takže toto je taká naša cesta. My sme si povedali, naša firma má opravdu jedinečnosti, a tá jedinečnosť bola už samotná firma, ale ďalšia jedinečnosť je jedinečnosť produktov. To som naznačil na začiatku. A my vlastne v rámci tých produktov máme niekoľko jedinečných pilierov. Prvý pilier, ktorý máme, krása, druhý sú to produkty zdravia, ďalej sú to probiotické gurty, ošetrenie pletelo vlasy. A pretože bola veľká odozva na jogurty, tak my sme sa do tohoto našeho metodického školenia s pani Veselou zaradili ešte pro prebiotické jogurty, takže ja jej odozdávam slovo, ale než odozdám slovo, posledné ešte raz opakujem. Zajtra o 17. hodine robíme klubový večer, ktorý organizuje pán Macho, na ktorého sa môžete zúčastniť v Ditre o 17 hodín. Je to od reštaurácia Oko.
štvrtok organizujeme s Jankou a s pani Jankou Astalošovou a s pani Mičunkovou. Organizujeme klubový večer v Trnave. Štvrtok je to hotel Nukleon pri obchodnom dome Max a v sobotu pani Levková organizuje, áno, stala sa organizátorov krásneho produktového metodického školenia, ktoré bude trvať zhruba 3 hodinky. Je to v Prešove, hotel Savoy a toto všetko ste dostali už ako pozvánku. Takže teším sa na naše ďalšie stretnutia a odovzdávam slovo na jogurty, jogurtovače pani Veselej. Takže cez jogurty prajem zároveň dobrú chuť a príjemnú dobrú noc.